Čaute, dneska tu máme túto gravelku od Marinu a jedná sa o model Nicasio. Poďme sa na ňa pozrieť. Rám je vyrobený z ocele, čiže trúbky majú pekný tenký profil, sú gulaté. Čo sa týka geometrie, tak tá je celkom pohodlná. Zvládnete s tým pohode aj dlhší výjazd. No poďme sa pozrieť na kolesa. Tie sú tu obuté do 30 mm plášťov, čo je super aj na rozbité cesty. Máme tu FSAčkové prevodníky, sú to kompaktné prevodníky, 50-34 zubov. A prehadzovačku tu máme Shimano Claris s 8 rýchlostnou kazetou s rozsahom 1:32. Čo sa týka sedla, sedlovky, predstavcu a riaditok, tak tie sú od Marinu. Čo je tu ďalej zaujímavé, sú kotúčové brzdy, ale tie nie sú hydraulické, ale sú mechanické, čo je v pohode, jednoduchá údržba a brzdia, myslím si, že veľmi dobre. Vpredu je 160 mm kotúč, takisto aj vzadu je 160 mm kotúč. Myslím si, že tento bicykel je určený jak na spevnené cesty, tak aj na nespevnené a zabavíte sa na ňom, prejdete na ňom dlhé trasy, dajú sa tam hodiť košíky, dve fľašky, blatníky, čiže nebude problém ísť tým aj na dlhší výjazd. No a ostatné o tomto bicykli, ako sa na ňom jazdí, sa dozviete v teste na linku, ktorý je pod videom. Čaute!